Táto produkcia sa podriaďuje autoritám katolíckej cirkvi, ktorej prináleží konečné rozhodnutie o tejto záležitosti. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Pán povedal zástupom: keď zbadáte, že na západe vystupuje oblak, hneď hovoríte, dáž príde a býva tak. A keď veje južný vietor, hovoríte, bude horúco a býva. Pokrytci, vzhľad zeme a neba viete posúdiť. Ako to, že terajší čas posúdiť neviete? Prečo sami od seba nesúdite, čo je spravodlivé? Niektorí z tých, čo tam boli, v tom čase rozprávali mu o Galilejčanoch, ktorých krv Pilát zmiešal s krvou ich obeti. On im povedal: myslíte si, že títo Galilejčania boli väčší hriešnici ako ostatní Galilejčania, keď tak trpeli? Nie, hovorím vám. Ale ak nebudete robiť pokánie, všetci podobne zahyniete. Alebo si myslíte, že tí 18, čo na nich padla veža v Siloe a zabila ich, boli väčší vinníci ako ostatní obyvatelia Jeruzalema? Nie, hovorím vám. Ale ak nebudete robiť pokánie, všetci podobne zahyniete. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakám. Drahí spolubratia v kňazskej službe, drahí bratia a sestry, slovenský dohovor za rodinu, diváci, priatelia, dobrodinci, žiada sa mi začať takou osobnou skúsenosťou, keď som tu prvýkrát a keď som sem prišiel, tak môžem to tak povedať, že sa cítim ako v Litvanovej, cítim sa ako vo Fatime a na mnohých iných mariánskych miestach. Je to miesto, kde je úžasný pokoj. Miesto, kde Panna Mária hovorí niečo nám a my buď budeme počúvať, alebo budeme mať zatvorené uši. Dnešné evanjelium som zvolil zámerne, lebo Ježiš tak hovorí, že vzhľad neba a zeme viete posúdiť. Viete, vy to nevidíte možno, ale keď budú zábery, tak budete vidieť, sme medzi horami. Podobne ako v Medžugorí, možno by sa žiadalo povedať. Všetko naokolo sú lesy, lúky, zahalené oblákmi. Vedeli by sme tak povedať, že asi bude pršať, lebo obloha je taká zatiahnutá, možno bude aj pršať. Ale čo je oveľa dôležitejšie, je to, že tu na tomto mieste Panna Mária hovorí o inom daždi, o daždi Svätého Ducha. Hovorí o tom, keď prichádza tu na toto miesto v rokoch 61 a 65, hovorí o tom, že príde čas, kedy ľudia budú vidieť seba vo svetle Svätého Ducha, tak ako aj ona sama povedala Don Gobimu. Prichádza čas, kedy každý zažije to vlastné osvietenie svedomia. Áno, je to niečo, o čom sa možno nehovorí, je to niečo, čo možno mnohí, keď to počuli tu, tak po tých prvých skúsenostiach tu s Garabandalom všetci čakali nejaké ohromné, úžasné posolstvo a mnohí boli sklamaní. Panna Mária žiada iba pokánie, obrátenie a modlitby. Boli možno sklamaní, lebo Panna Mária im povedala pri viacerých zjaveniach, alebo teda prvé posolstvo, ktoré im povedala, bola: ľudia musia priniesť veľa ako obied a konať veľké pokánie. Musíme často navštevovať najsvätejšiu sviatosť, ale predovšetkým musíme byť veľmi dobrí. Ak to neurobíme, postihne nás veľký trest. Pohár sa už plní a ak nezmeníme, príde trest. A mnohí, keď to počuli na tomto mieste v roku 62, 18. októbra, tak boli možno, že znechutení. Očakávali niečo väčšie, očakávali možno niečo iné. Veď Panna Mária o obrátení hovorí všade. Panna Mária žiada všade modlitby, zvlášť modlitbu svätého ruženca. A keby sme tak išli v tých mariánskych zjaveniach, Panna Mária tu v prvom posolstve nič iné nežiada.
ako by to zapadalo iba do takého všeobecného rámca, ale skúsme sa možno zamyslieť nad tým, čo hovorila Panna Mária. Ľudia musia priniesť veľa obiet. Tieto zjavenia začali v 61. tu v Garabandale, 1961, to znamená nejakých 40 až 50 rokov po Fatime. A Panna Mária vo Fatime tiež žiada veľa obiet od Hyacinty, od Františka, od Lucie. A ona sama vtedy Lucii neskôr v Pontevedra povedala, že ľudstvo nepočúva moje výzvy na pokanie a obrátenie. Prichádza doba, kedy to, čo som predpovedala, sa naozaj stane. A ona sama vieme veľmi dobre, že predpovedala, že za pontifikátu Pia 11. vypukne iná horšia vojna, ak ľudia nezmenia svoje zmýšľanie a nebudú konať pokanie. A ona sama potom hovorí, že tento čas prichádza. A vieme, čo sa dialo neskôr, že to veľké svetlo, ktoré ožiarilo celú Európu, čo sa dialo potom, ako Hitler napadol najprv Rakúsko, potom Poľsko, neskôr Francúzsko a obrátil sa na Rusko. Celú Európu ponoril do vojny. Panna Mária hovorila, že sa tomu dá predísť, ak budeme počúvať jej hlas. A možno tiež by tak ľudia povedali, ale veď to pokánie, veď to obrátenie, však to nič iné Panna Mária nevie hovoriť. To ako keby nič iné nebolo potrebné. Takže, drahí bratia a sestry, na to, aby sme pochopili, čo znamená pokánie a obrátenie, sa musíme vrátiť k pôvodine. Musíme sa vrátiť do okamihu, kedy si Adam a Eva v raji povedali, my budeme radšej poslúchať svoju vlastnú hlavu. Obrazne povedané, keď si povedali, to Boh s nami nevie, ako to má byť, my si to zariadíme po svojom. Tam vznikol hriech a tam odvtedy človek ide ďalej. A stále posúva akoby tie hranice hriechu, mysliaci, že on sám je pánom všetkého, že on sám je ten, ktorý toto všetko vie, dobre, najlepšie a kedy ani Boh sa mu do toho nemôže montovať. A Panna Mária Lucii potom znova povedala, že príde čas, kedy ľudia budú ľutovať, že to neurobili. Lebo nakoniec mi Svätý Otec František, Svätý Otec zasvetí Rusko, ale bude už neskoro. A budú píkať tak, ako píkali, keď som vo Francúzsku žiadala Margitu Máriu Alacoque, aby mi zasvetila Francúzsko. Áno, mohli by sme povedať, že Francúzsko až neskôr bolo zasvetené. Rusko tiež bolo zasvetené. Tak vlastne o čom toto všetko? Lenže Panna Mária povedala jednu veľmi dôležitú vec. Ak sa Rusko neobráti, rozšíri svoje blúdy. A my vidíme, čo sa deje v Európe. Mnohí, ktorí tak troška skúmajú toto všetko, tak povedia, že práve ten liberalizmus a práve všetko toto, čo sa deje v Európe, je len akoby druhé dieťa komunizmu. Tým prvým bolo akoby vytlačenie Boha zo spoločnosti a tým druhým je tá zdanlivá sloboda, ktorú komunizmus neponúkal. A ľudia ju chceli a žiadajú si ju, aj nie si ju žiadame. Keď si žijeme tak, ako si žijeme. Bože, nehovor nám do toho, čo my chceme. Bože, ty sám nemáš právo nám hovoriť do nášho života, veď my vieme, ako máme žiť. A preto Boh hovorí skrze Pannu Máriu. Preto Panna Mária aj tu hovorí, že ak sa ľudstvo neobrádi, príde trest. A mnohí by povedali, ale to ako si nekorešponduje s tým milosrdným Bohom. To ten milosrdný Boh môže zoslať trest na ľudstvo. Ale Ježiš sám hovorí pri iných svojich zjaveniach, že tento trest príde ako akt jeho milosrdnej lásky. Lebo ľudia neposlúchajú. A ja to sám vidím na sebe, že tiež trvalo istý čas, kým som aj ja sám pochopil, že to pokánie je celoživotný proces a musím začať od seba. Nie som si kedysi dávno namýšľal, aký som ja super, aký som perfektný, ako všetko viem. Možno otec Jozef sa bude smiať, lebo on to zažil. Ale musel som aj ja zakúsiť to, že Panna Mária to aj so mnou myslí vážne. A myslí to s každým jedným z nás. Že kým ja sám nezačnem od seba, že kým ja sám nepochopím to, čo Panna Mária žiada, dovtedy tento svet pôjde zlým smerom. Dovtedy možno moja rodina, dovtedy možno moji blízki pôjdu zlým smerom. Musím začať od seba. A možno, že si tak teraz povieme, že no dobre, veď
veď konáme pokánie. A skúsme sa možno tak pozrieť na druhý aspekt tohto zjavenia a toho, čo tak spája práve Garabandal s Fatímou. Lebo aj vo Fatíme pána Maria, alebo teda, pardon, zjavenia, začali zjavením aniela pokoja Portugalska. Tu sa zjavil najprv archaniel Michal. Tam tiež najprv zažili Hyacinta, František a Lucia sväté prijímanie. Aj tu zažívali mystickým spôsobom prijímanie. Dokonca ten druhý aspekt, alebo to druhé také dôležité posolstvo tu z Garabandalu a ten zázrak, ktorý sa udial toho 18. júla 1962, myslím, kedy pána Mária, alebo kedy archaniel Michal podal, myslím, že končíte Eucharistiu a sa jej na jazyku zhmotnila, kedy ľudia, ktorí tu žijú, ktorí tu žili, kedy lekári, kedy tí, ktorí skúmali tieto zjavenia, boli pri tom okamihu, hovorili, že ľudsky sa to nedá vysvetliť. Akoby pána Mária nás tu znova chcela upriamiť na to, čo je najdôležitejšie, Eucharistiu. Viete, slavíme tu na tomto mieste Eucharistiu, úžasné, krásne miesto. Slavíme to najvzácnejšie, čo nám Ježiš zanechal, a to je slavenie jeho pamiatky, umúčenia, vzkriesenia a toho, ako sa ti v plnosti dáva. Slavíme Eucharistiu, ktorá dnes, a možno zhodou okolností aj práve v časoch, ktoré žijeme, či už na Slovensku, alebo aj inde, je akoby zaznávaná. Dnes do obedu, keď sme slúžili tú Eucharistiu, tak pre mňa to bolo také nádherné, silné svedectvo, keď sme počas Baránok Boží boli ľudia, ktorí dávali kľakátko a ľudia prichádzali a každý si pred Eucharistiou kľakol a prijímal do úst. Nie, samozrejme, nechcem nejak tak vzbudzovať nejaké emócie, ale a skúsme si to tak porovnať možno so Slovenskom. Tu sme v Španielsku. Ale zažil som to nedávno, keď som bol v Poľsku, keď sme boli v Częstochowej, keď sme boli v Krakove. A zhodou okolností v čase, keď sme boli v Krakove v Lagevníkoch, pred svetou liturgiou, lebo bola liturgia, som zašiel troška sa pomodliť. A tam je jedna taká spoločná veľká kaplnka dole, pod sanktuáriom. Tam sa konala Eucharistia. A tam to bolo troška iným spôsobom, lebo tam vlastne oltár bol akoby v 8 uholníku. A ľudia, ktorí prichádzali k Eucharistii, si všetci kľakli okolo oltára a kňaz postupne robil kolečko a rozdával Eucharistiu. Ja si to tak možno, že porovnám, aj keď by ste povedali, že prečo to robím, keď si to tak porovnám s tým, čo som zažil nedávno, keď som pozeral prenos z pohrebu kardinála Tomka. Ako ľudia v Košiciach aj v Bratislave, veľakrát som to videl a myslím, že tí, ktorí ste to pozerali, ste to tiež videli, ako ľudia akoby s takým nezaujímom, s takou vlážnosťou až možno tak ľahostajne prijímali do rúk, častokrát možno odchádzajúc od kňaza si dali akoby oplátku do úst. Oplátku hovorím zamerne, lebo chýba viera. Na Slovensku sa to stále viac a viac ukazuje, možno aj v týchto časoch, ktoré sú také, aké sú. Aj preto pána Maria tu robí druhý zázrak, a to je, alebo teda ten prvý zázrak, to bolo to obrátenie toho kňaza, ktorý tu zomrel, keď stade odchádzal. A ten druhý zázrak, ktorý dala v podobe Eucharistie, kedy dala Eucharistiu Márii Loli a sama sa zhmotnila na jej jazyku. Ako by nám chcela ukázať, že práve Eucharistia je prameňom. Prameňom toho všetkého, čo sa deje v tomto svete. Ak sa vytratí úcta k Eucharistii, tak vytratí sa aj úcta ku Kristovi. Tu na tomto mieste slavíme Eucharistiu. Je to niečo nádherné, je to krásne, ale to, čo je dôležité, aby sme aj my vnímali to, čo Ježiš, čo Pána Mária hovorí aj v Modrej knihe, lebo je jedno posolstvo, a ja si ho dovolím tak troška citovať, kde Pána Mária v Garabandale Don Gobi mu povedala práve tieto slova.
Ja som matka Eucharistie. Moji milovaní synovia, pokračujte s dôverou po ceste, po ktorej vás vedie vaša nebeská matka. Môj úmysel sa vyplní skrz vás, ktorí ste odpovedali na moju materskú výzvu. Triumf môjho nepoškvrneného srdca nemôže prísť ináč, než v triumfe srdca môjho Ježiša, ktorý sa vráti, aby kráľoval v srdciach ľudí, v živote jednotlivcov i národov i v celom ľudstve. Jeho slavné kráľovstvo zažiarí predovšetkým jeho eucharistickom triumfe, pretože Eucharistia sa znova stane centrom a srdcom všetkého života cirkvi. Ježiš v Eucharistii stane sa vrcholom každej vašej modlitby, ktorá má byť modlitbou kláňania, vďaky, chvály a zmierenia. Ježiš v Eucharistii sa znova stane centrom všetkých liturgických úkonov, ktoré sa rozvinú ako hymnus k Najsvätejšej Trojici. Ježiš v Eucharistii sa stane znova centrom vašich cirkevných zhromaždení, pretože kostol je jeho chrámom, jeho domom, ktorý bol vybudovaný predovšetkým preto, aby mohla zažiariť uprostred jeho božská prítomnosť. Milí synovia, žiaľ, v týchto časoch tma zahalila aj svetostánok. Tam je okolo neho veľká prázdnota, veľká ľahostajnosť, tak veľká nedbanlivosť. Každým dňom sa zväčšujú pochybnosti, popierania a svetokrádeže. Eucharistické srdce Ježišovo je znovu zraňované svojimi vlastnými vo svojom vlastnom dome, na tom mieste, kde umiestnil svoje božské sídlo medzi vami. Obráťte sa, aby ste boli dokonalými adorátormi, horlivými služobníkmi eucharistického Ježiša. Milovaní synovia, pomáhajte všetkým približovať sa k eucharistickému Ježišovi s dôstojným správaním sa, pestovať u veriacich vedomie hriechu s výzvou, aby pristupovali k sviatostnému prijímaniu v stave milosti, vychovávať ich ku častej svätej spovedi, ktorá sa stáva nutnou pre toho, kto sa nachádza v ťažkom hriechu, aby mohol prijať Eucharistiu. Nikdy ako v týchto časoch nebolo toľko svätých príjmaní takým nehodným spôsobom. Cirkev je takto vnútorne zranená rozšíreným svetokrádežným svätým príjmaním. Prišiel čas, v ktorom vaša nebeská matka povie dosť. Ja sama naplním veľkú prázdnotu môjho syna Ježiša, prítomného v Eucharistii. Utvorím hradbu lásky okolo jeho božskej prítomnosti. Ja sama skrz vás, premilí synovia. Posolstvo zo sviatku Najsvätejšej Eucharistie z 14. júna 79. Ja sama utvorím hrádzu. Každé sväté príjmanie, drahí bratia, drahé sestry, každé naše zjednotenie sa s Ježišom je hrádza, ktorú si Panna Mária buduje v týchto časoch. V časoch, ktoré sú také, aké sú. A to, čo mňa na tomto posolstve tak najviac oslovuje, je to, že keď Panna Mária hovorí, príde čas, kedy ja sama poviem dosť. Viete, spája sa to práve s tým, čo môžeme si tak pripomínať práve tu, na tomto mieste, v Garabandale, kde Panna Mária tiež povedala potom v druhom posolstve, kedy Michal Archaniel hovorí ľuďom cez Končitu, že moje posolstvo nebolo vyslyšané. Kalich, ktorý sa plnil, už preteká. A príde čas, kedy budem musieť stiahnuť ruku a vyleje sa na ľudstvo, obrazne povedané, Boží hnev. Boží hnev nie je v zmysle slova, že Boh sa hnieva. Že my svojimi hriechmi jednoducho nedbáme na to, čo nám hovorí nebo. Tu na tomto mieste skúsme vnímať to, čo Panna Mária hovorí na mnohých iných miestach. Skúsme vnímať to, že Panna Mária ako matka všade prichádza, aby nás upriamila na to, čo je najdôležitejšie, na svojho syna. Nikdy nepôjde proti svojmu synovi. Stále bude jeho vyvyšovať, aj preto je ona kráľovnou. Keď sa tak pozrieme na tú sochu Panny Márie, tak pripomína dve veci, ktoré
ktoré by mal mať každý ctiteľ Panny Márie. Tým prvým je škapuliár, lebo drží v ruke škapuliár, kedy tu prichádza, aby sa predstavila ako Panna Mária Škapuliárska z Garabandalu. A keď si všimneme jej postoj, tak je to postoj, ktorý je typický pre zázračnú medailu, ktorú dáva Katalíne Labour v Paríži. A vieme veľmi dobre, že do Fatimy prichádza ako kráľovná ruženca, aby ten tretí prostriedok modlitbu svätého ruženca nám ukázala ako zbraň. Zbraň toho človeka, ktorý žije v 21. storočí a vníma to, že matka ho chce mať pri sebe. A tak možno aj skúsme pri tejto svätej omši, ktorá je obetovaná na úmysel očinenia urážok, jej nepoškvrneného srdca si sami vzbudiť úmysel, aby sme konali to pokanie, o ktoré Panna Mária žiada. Aby sme my sami vstúpili do svojho života, do svojho srdca a my sami začali od seba. Aby to nebolo o tom, že budeme na všetky ostatní ukazovať to ostatní, to on, ona, ale ja. Lebo Panna Mária to žiada odo mňa. Panna Mária to žiada od každého. A je na nás, ako posluchneme jej hlas. Aj teraz skúsme v tejto chvíľke ticha si vzbudiť práve tento úmysel, počúvať našu nebeskú matku. Nie len tie varovania, o ktorých hovorí, že prichádzajú, ale v prvom rade to pozvanie k tomu, aby sa to všetko ešte zmenilo modlitbou a pokáním. A začneme od seba. Sláva Isusu Christu. Táto produkcia sa podriaduje autoritám katolíckej cirkvi, ktorej prináleží konečné rozhodnutie o tejto záležitosti. Obetu za záchranu kňazov a za kvalitu.